Milé milovníčky Mary Kay, pamätajte na to, že žiadny rúž ani lesk nebude dobre vyzerať na suchých, popraskaných a matných perách. Predstavujem vám dvojkrokovú kolekciu saténové pery. Ako prvý použijeme peeling, ktorý obsahuje kryštály prírodného cukru. Je veľmi dôležité pery dôkladne navlhčiť. Ja si pomôžem vatovým tampónikom, vy môžete pokojne pri umývadle aj prstami. Následne si nanesiem na pery malé množstvo cukrového peelingu, ktorý odstráni odumreté bunky a dokonale pery zjemní, vyhladí a dodá im lesk. Opäť použijeme navlhčený vatový tampón a dôkladne odstránime peeling z pier. Vďaka bambuckému maslu a kryštálom prírodného cukru budú vaše pery jemné a hebké. Tento peeling je dostatočne jemný a šetrný aj pre deti, takže pokojne môžete peelingovať aj spolu. Následne pery dokonale osušíme a budeme pokračovať krokom 2, čiže použijeme balzám. Balzám vaše pery okamžite vyživí a hydratuje do hĺbky. Má skosený aplikátor, ktorý je veľmi praktický, čiže balzám môžete nosiť pokojne v kabelke a použiť ho kedykoľvek počas dňa. Oba produkty obsahujú bambucké maslo a jojobové maslo. Tieto zložky pery chránia, hydratujú a zvlhčujú. Na ošetrené a saténovo hladké a jemné pery nanesieme rúž alebo lesk a bude to vyzerať fantasticky. Ešte upozorním, že táto kolekcia nie je parfumovaná a obsahuje prímes bieleho čaja a citrusov, preto je vhodná aj pre pánov. Tak čo? Bude vašou súčasťou na jeseň? Táto kolekcia je ideálnym darčekom a oba produkty sú dostupné aj jednotlivo.